Pokoj vám, bratia a sestry. Pozývam vás dnes ku stretnutiu s Pánom Bohom. Jeho slovo máme zapísané v 107. žalme verši 33 takto. On, Boh, premieňa púšť na jazera a vyschnutú zem na pramene vôd. Amen. Bratia a sestry, prednedávnom som na jednej konferencii počula zaujímavú informáciu. V Kalifornii sa nachádza miesto, ktoré má názov Údolie smrti. Je to najsuchšia oblasť v celej Severnej Amerike a jedno z najteplejších a najsuchších miest na Zemi vôbec. Údaje ukazujú, že tu za celý rok naprší len približne 5 cm dažďa a teploty cez leto dosahujú aj 50 stupňov Celzia. Iba pre zaujímavosť, najvyššia zaznamenaná teplota na tomto mieste bola 56,3 stupňa cez deň a 43 stupňov cez noc. Nie sa teda čo čudovať, že toto miesto nesie práve tento názov. Pred pár rokmi sa na tomto mieste ale stál, povedala by som, až zázrak. V jednej oblasti napršalo v októbri roku 2015 až 7 cm dažďa. Vďaka tomu na jar v roku 2016 táto púšť rozkvitla. Zrazu na nej začali rásť kvety a toto miesto vďaka pár centimetrom vody získalo úplne iný rozmer. Tam, kde už nikto nič nečakal, kde bolo iba sucho, horúčava a smrť, zrazu vznikol život. A to vďaka vode z neba. Kvapky dažďa zocelili popraskanú piesočnatú pôdu a dali tak priestor rastu týmto nádherným kvetom. Bratia a sestry, kto by čakal niečo takéto v púšti? Dovolím si povedať, že asi nikto. No voda z neba všetko zmenila a priniesla na toto miesto život. Dnes ale nechcem rozprávať iba o Kalifornii a o tomto zaujímavom údolí smrti. To by bolo veľmi málo. Dnes chcem hovoriť najmä o tom, že takýto dážď milosti môže spadnúť aj do našich srdc. Nie je totiž nič neobvyklé, že aj my občas cítime, ako keby sme boli v púšti. Niekedy sa nám zdá, že aj s vypätím všetkých síl sa jednoducho veci nedaria. Nevidíme, že by obrazne povedané niečo pekné rástlo, aby niečo, do čoho investujeme čas, energiu, prinieslo úžitok. A cítime sa teda zaseknutí na jednom mieste a život sa stáva iba prežitím. Čo je vašou nádejou? Čo je vašou silou, keď ste v takejto púšti? Keď je váš život púšťou? Bože, zasľúbenie nám dnes znie: On, Boh, premieňa púšť na jazera a vyschnutú zem na pramene vôd. Na inom mieste, konkrétne u Izaiáša, zase Pán Boh hovorí: Aj hľa, tvorím nové, už teraz to raši, nebadáte to? Veru, robím cestu na púšti, rieky v pustatine. Brat, sestra, aj tvoja púšť sa môže zmeniť na záhradu kvitnúcich kvetov. Dážď milosti chce aj dnes padnúť na miesta, ktoré sú v tvojom živote suché a kde už nečakáš, že by mohlo vzniknúť niečo nové, dobré a pekné. Tie semienka, ktoré v údolí smrti vyrástli na krásne kvety, tam museli byť už dávno. Aj ty máš zasľúbenie od Pána Boha, že pokiaľ On bude tvojim životom, aj tvoja púšť bude kvitnúť. A vieš prečo? Pretože dážď milosti dá vzrast semienkam viery, ktoré do teba dal živý Ježiš Kristus. Možno to nebude hneď, ale s Pánom Bohom máme istotu, že On nám raz tú zakvitnutú jar dá. Amen. Pomodlíme sa. Hospodine, vďaka, že si milujúci a verný Boh. A máš pre nás dobré veci. Ďakujeme ti, že dážď tvojej milosti mení absolútne všetko.
že dáva nový život, novú perspektívu, víziu a silu. Prosme ťa, aby aj dnes padal na miesta, kde cítime sucho a kde ten život v plnosti zatiaľ nie je. Chválime ťa a ďakujeme za to, že ti na nás stále záleží a že tvoj syn dal život, aby sme my mohli dostať život. Tak voláme, potrebujeme ťa, Pane Ježiši. Príď a konaj v nás svoje dielo. Nech padá dážď tvojho svätého ducha. Amen. Duch prepukni v dáv.